Takže kto som? Volám sa Mária a vždy som chcela, aby môj život, aj pracovný, bol naplnený hlavne kreativitou, a aby som bola nezávislá a aby vďaka mojej existencii a teda vďaka mojej práci bolo aspoň zo pár ľudí prostor šťastnejších. No lenže tým, že pochádzam z malej dediny a z rodiny, kde teda bola práca skôr braná ako povinnosť a nikto neriešil, či ich to robí šťastným alebo nie, tak ja som sa v tom období, kedy človek dospieva, som sa zamotala do korporátnej práce, ktorá ma absolútne nebavila a prinášala mi naozaj veľmi veľa nepríjemných pocitov, za ktoré som ale momentálne dnes veľmi šťastná, pretože práve tie ma dokopali k tomu, kde dnes som. Jedného dňa, keďže sa na mňa nevedel môj priateľ dívať a na to, aká som utrápená, tak mi navrhol, že či nevyskúšam robiť niečo svoje, aby som odišla z tej práce, ktorá ma teda nebaví. No a prečo niečo svoje? No pretože pochádzam z malého mesta, kde teda ponuka práce nie je zrovna úplne široká, hlavne teda pre mladých ľudí, ktorí ešte nemajú toľko skúseností. A teda všetci väčšinou odchádzajú do väčších miest a hlavne teda do hlavného mesta a odsťahujú sa tam. No a to počkalo aj mňa. Robila som teda v korporátnej práci v Bratislave. Takže mi nezostávalo vlastne nič iné, ako si vymyslieť niečo svoje na to, aby som bola schopná sa teda kvalitne uživiť a zároveň bola schopná sa vrátiť naspäť domov do môjho mesta. V tom období ma ale vôbec nenapadlo SMP. V tom období som ani len nevedela, čo to SMP je. Ale napadlo ma niečo veľmi podobné. Napadlo ma permanentný make-up. Konkrétne obočie, čo je v podstate laicky povedané tetovanie obočia. A teda z tejto mojej korporátnej práce som bola v takom zlom psychickom rozpoložení, že som bola schopná hneď, ako ma napadla táto myšlienka, si do 24 hodín zabukovať kurz a zobrať pôžičku banke, lebo ak teda niekto nevie, tak kurzy alebo školenia v tejto branži stoja väčšinou niekoľko tisíc a nestačí len jeden a treba ich si urobiť viac na to, aby mohol človek dlhodobo vykonávať túto prácu a hlavne kvalitne. Bol to dosť veľký risk, keď si na to teraz tak spomeniem, ale určite stal za to. Úplne som sa v tom našla a za pár mesiacov som sa tým začala živiť a pomáhať mnohým ženám sa cítiť krajšie, sebavedomejšie, bezstarostnejšie. A dokonca som získala aj mnoho ocenení a certifikátov a titulov za svoju nadpriemernú prácu. Asi pol roka potom, ako som začala robiť obočie, som natrafila na niečo, čo sa v tom období nazývalo tetovanie vlasov. Alebo teda pod takým názvom som ja natrafila na túto techniku. A ak mám byť úplne úprimná, tak tie prvé dojmy neboli, už len teda z toho názvu, neboli veľmi pozitívne, pretože ma nenapadalo pod týmto názvom nič, čo by mohlo vyzerať prirodzene. No ale ako som si začala o tejto technike viac dohľadávať, na sociálnych sieťach som objavila rôznych artistov, teda prevažne z Ameriky, ktorí už mali 10-ročnú prax s touto technikou. A nevedela som sa vynadívať na to, ako prirodzene to pôsobí, ako to vyzerá. Zoomovala som si tie fotky a nechápala som, že toto je vytetované. Samozrejme ma nenapadlo, že sa to chcem naučiť. Ale jakmile som to začala hovoriť môjmu okoliu, tak ma od toho dosť odhovárali. Že to nikto nepozná u nás na Slovensku, že teda tým pádom to ani nikto nebude chcieť a že to bude veľmi ťažké sa s tým živiť. No a tak nejak som na tieto reči dala a stiahla som sa a samozrejme som si ten kurz nekúpila. A v tom období to bolo asi aj také veľmi logické rozhodnutie, pretože som sa len pred pár mesiacmi rozhodla úplne pre novú kariéru a investovala do nej naozaj veľký obnos peňazí na to, aby som ešte teraz si nakopila ďalšiu úplne novú techniku do tohto všetkého. No keď ma táto myšlienka ani len po 2 rokoch neopustila, tak som si povedala, že prosto musím sa to ísť naučiť. Asi najviac ma na tom lákalo to, že budem ponúkať teraz riešenie aj pre mužov. Pretože povedzme si úprimne, pre chlapov tu toho až tak veľa nie je, teda minimálne nie tu na Slovensku alebo teda v mojom okolí.
Áno, je pravda, že je veľmi populárne barberstvo a chlapi to veľmi oceňujú a veľmi často barberovi chodia a tešia sa z toho. Ale aj to je len pre vlasáčov a bradáčov, ale čo tí vlasy nemajú. Áno, možno vás nápadne transplantácia, ale tí muži, čo sledujú toto video a prešli si teda touto cestou transplantácie, tak mi určite dajú za pravdu, že nie každá transplantácia, teda bohužiaľ väčšina transplantácií končí nespokojnosťou a teda, že transplantácia nedosahuje úplne 100% výsledky. Takže SMP mi prišlo ako tá najlepšia možnosť a tá najlepšia cesta, ako sa môžem vydať. A nevedela som sa dočkať, kedy sa to už naučím a budem môcť túto službu ponúknuť tu u nás na Slovensku, pretože to, čo som dovtedy mala možnosť vidieť, sa odohrávalo väčšinou v Amerike. A konečne som sa šla odškoliť. A odškoliť som sa šla do Talianska, do Neapolu, do štúdia Tricomedica a Bagnato. V Taliansku som sa bola naozaj učiť od tých najlepších, ktorých v Európe máme, ak nie celosvetovo. Naberala som tam kopec skúseností a kopec informácií o SMP a tam som sa dozvedela a naučila vlastne, čo to SMP naozaj je a čo dokáže spraviť. Nielen so vzhľadom muža, ale najmä s jeho sebavedomím. To, ako som tam videla, ako sa tí klienti tam striedajú a ako prichádzajú a potom akí šťastní odchádzajú, bolo pre mňa tá najväčšia škola a uvedomila som si tam, prečo to chcem robiť. To gro toho remesla. No a keď som sa z Talianska vracala, tak už ma čakali moji prví slovenskí klienti a nevidela som sa dočkať na tie svoje prvé slovenské premeny. Začínali sme konzultáciami, no a čo bolo pre mňa to najzaujímavejšie na tých konzultáciách, bolo to, akí boli tí muži nesmelí. Áno, išlo o techniku, ktorú ešte nepoznali, takže samozrejme tá nesmelosť a neistota pochádzala samozrejme z toho, že ešte pomaly nevedia, do čoho idú. 90% tých konzultácií bolo takých, že som vysvetľovala vlastne, o akú techniku ide a čo budeme robiť a čo SMP dokáže pre nich urobiť, pre tých klientov. Ale väčšina tej nesmelosti prichádzala zrovna vtedy, keď sme sa začali priamo baviť o ich probléme, keď sme naň poukázali a keď sme boli veľmi takí priami. A vtedy mi naozaj až tak docvaklo, že to plešatenie síce je úplne bežná súčasť starnutia, ale prosto neznamená to to, že ten chlap je s tým úplne 100% stotožnený a že je s tým úplne vyrovnaný a v pohode. Ja zvyčajne robím fotky pred a po. No a tie fotky pred sú také veľmi hanblivé, klienti väčšinou uhýbajú zrakom, nechcú sa pozerať priamo do kamery a potom, keď fotíme už fotky po, záverečné, zahojený výsledok, kde už naozaj vidno ten výsledný efekt, tak mám pocit, že som zrazu v miestnosti s úplne iným človekom, aký bol na tom prvom stretnutí. Tí chlapí majú o mnoho väčšie sebavedomie. Už len to, keď vojdu do miestnosti, keď vchádzajú do štúdia a vojdu konečne bez šiltovky a vojdu s úsmevom na tvári, tak už mi je jasné, že sme dosiahli ten výsledok, ktorý sme chceli dosiahnuť. A ja sa samozrejme teším s nimi a je to pre mňa strašne veľký pocit takého zadozučinenia. A teším sa, že som im to mohla ponúknuť práve ja, že mi dôverovali a že som z nich proste urobila ešte väčších fešákov, ako boli. Som veľmi vďačná za to, že som sa rozhodla odškoliť práve v Taliansku, pretože som tam bola schopná veľmi rýchlo pochopiť tú techniku a prinášať v podstate okamžite rovnako kvalitné výsledky. A doteraz každým jedným novým zahojeným výsledkom som z toho prekvapená, ako prirodzene to proste dokáže vyzerať. No a po pár mesiacoch ma dokonca Pigmenta Black Rain vyhlásila za svojho influencera. A teda, aby som to priblížila, Pigmenta je značka môjho pigmentu, ktorý používam u mňa v štúdiu, ktorý je za mňa úplne bezkonkurenčný, vďaka svojmu zloženiu, vďaka svojej trvácnosti a vďaka tým zahojeným odtieňom, ktoré naozaj roky držia úplne rovnako. Teším sa z toho veľmi, že si moju prácu všimli tak skoro a vyhlásili ju vlastne za nadpriemernú
a tým mi vlastne ponúkli o mnoho väčšiu platformu na ukazovanie môjho skillu a zlepšovanie sa. A ešte v ten istý rok nám prišla Markíza, čo ma celkom šoklo, že nás oslovili, ale to úplne na iné video. Ale čo môžem teraz povedať je proste to, že SMP zaujalo a prilákalo pozornosť. SMP pre mňa nie je bežná práca, pre mňa je to umenie a každý jeden klient, ktorý ku mne do štúdia vstúpi, je pre mňa akoby nový umelecký projekt. A hneď ako sa s ním uvidím, tak si samozrejme všímam jeho čety tváre a dopredu rozmýšľam asi aká vlasová linka by sa mu najviac hodila. Ale okrem tých čet tváre si všímam aj jeho osobnosť a charakterové vlastnosti a snažím sa tú vlasovú líniu prispôsobiť aj jeho osobnosti. Tak, aby sa v nej cítil čo najviac doma, aby s ňou bol hneď stotožnený od prvého momentu. Každé SMP sa skladá z 3 sedení plus kontrola. A každé jedno to sedenie je náročné, ale chvála Bohu nie pre klienta, pretože tým mi väčšinou na lahátku aj zaspie. A po všetkých sedeniach si s klientom potom užívame to záverečné fotenie a rozprávame sa o tom, ako si už začalo pomaly okolie všímať túto zmenu a strašne ma baví počúvať tieto ich nové skúsenosti a historky z toho, ako im ľudia hovoria, ako omládli a ako vyzerajú proste sebavedomejšie a krajšie. Pretože presne toto je to, prečo to robím. Pretože sa vďaka mojej práci darí meniť životy ostatných ľudí k lepšiemu. A to je celá tá pointa, celé to gro tej mojej práce. Za každým sa strašne teším, že koho mi vlastne do života SMP znova prinesie, pretože za tie 3 sedenia a niekoľko tých hodín práce sa s každým dokážem aspoň trochu spoznať. A strašne sa teším, ako sa každý ten klient stáva uvoľnenejším za každým tým ďalším sedením a ako mu to možno prináša taký ten pocit, ktorý naposledy cítil pred niekoľkými rokmi, keď ešte tie vlasy mal. SMP je u nás na Slovensku kvázi ešte v plienkach, ale ja už každý deň v mojom štúdiu môžem vidieť, že muži na Slovensku začínajú byť viac a viac otvorení tomuto riešeniu a že toto SMP naozaj aktívne vyhľadávajú a zvažujú ho naozaj ako také to najefektívnejšie možné riešenie, ktoré na ich problém momentálne existuje. Prináša garantovateľné a okamžité výsledky, ktoré sú bez starosti na roky a roky dopredu. Takže ak toto video pozeráš a SMP ťa zaujalo, alebo si nebude už rozhodnutý SMP podstúpiť, tak ma neváhaj kontaktovať. Minimálne si nezabudni zabukovať konzultáciu, ktorá je úplne zadarmo. Uvidíš, čo ti to prinesie. Za opýtanie nič nedáš a možno práve to opýtanie ťa privedie k novému životu, ktorý bude konečne bez starosti o tvoje vlasy. A privedie ťa k tvojmu novému, mladistvému looku. SMP je prosto metóda, ktorá pomáha mužom a aj ženám sa cítiť uvoľnenejšie, sebavedomejšie, krajšie. A to v akomkoľvek veku. Tak si príde ku mne aj ty pre svoje nové, vylepšené ja.